Volant. Slúži na zatáčanie. No v F1 okrem toho aj na 1000 iných vecí. Monoposty sú dnes neskutočne komplexné a možnosti ich nastavenia priam nekonečné. Terminálom k tomuto vesmíru je práve volant. Stojí toľko čo luxusná limuzína a aj keď sa mu po anglicky hovorí steering wheel, čiže riadiace koleso, okrúhly nie je ani zďaleka. Každý tím má svoj jedinečný volant. Líši sa jeho tvar, počet a rozloženie gombíkov, ich funkcie, ako aj informácie na displeji alebo jeho umiestnenie. Jediné, čo je rovnaké, je displej samotný. Ten je totiž common part, čiže súčiastka, ktorá má spoločného dodávateľa. Alfou a omegou dizajnu je ergonómia, spoľahlivosť a funkčnosť. Preto sú do vývoja týchto komplexných zariadení úzko zapojení aj piloti. Musia totiž spĺňať ich individuálne požiadavky, ktoré sa môžu meniť aj v priebehu sezóny. Niektoré trate totiž vyžadujú špecifické funkcie, ktoré inde netreba. Každý pilot má volanty minimálne 3. Primárny, záložný a experimentálny. Cena za takýto sezónny set je podľa Mercedesu okolo 350 000 a hmotnosť jedného je 1,5 kg. Volant musí perfektne padnúť do ruky. Piloti ho totiž ovládajú pri obrovských rýchlostiach, vibráciách a otrasoch. A v rukaviciach. Madlá sú preto pogumované odliadky ich dlaní a prstov a najpotrebnejšie funkcie sú umiestnené na tlačidlách v ideálnom dosahu palca, tak aby piloti nemuseli pri ich aktivácii volant púšťať. To sa dá totiž iba na rovinkách. Napríklad v Monaku je to iba 5 sekúnd na tej cieľovej a 7 sekúnd v tuneli. To je žalostne málo a ani jedno z toho nie je v skutočnosti úplná rovinka, takže takéto úkony sú veľmi zložité. Jediná situácia, kedy by mal pilot okamžite pustiť volant, je v prípade havárie. V momente nárazu sa totiž môže nekontrolovateľne roztočiť, čo by mohlo rukám spôsobiť vážne zranenia. A prečo nemá volant Formuly 1 kruhový tvar tak ako vo väčšine aut? Lewis Hamilton má jednoduchú odpoveď. Hmotnosť. Tú časť hore a dole jednoducho netreba. Ako som spomínal, v kokpite to poriadne hádže. A obzvlášť na hrbolatých mestských tratiach. Volant musí byť teda poriadne robustný a gombíky odolné voči náhodným stlačeniam. Telo je vyrobené z karbónu, ktorý je úžasne pevný a ľahký, no a gombíky pochádzajú z leteckého priemyslu. Nielenže dlho vydržia a sú spoľahlivé, ale na ich stlačenie treba vyvinúť aj značnú silu a pri úspešnej aktivácii citeľne kliknú. Pilot tak dostáva potrebnú spätnú väzbu. Teraz si možno spomeniete na Lewisa Hamiltona a Baku 2021. Lewis nechtiac stlačil tlačidlo Brake Magic. No a dopadlo to katastrofálne. Stálo ho to 8. titul. Preto týmy na niektoré gombíky dávajú aj špeciálne krytky. V prostrednej časti volantu dominuje displej. Ako príklad si zoberme ten z McLarenu. Jazdci na ňom dostávajú informácie o zaradenom prevodovom stupni, o dosiahnutom čase posledného kola, kolo pretekov, v ktorom sa nachádzajú, rozloženie brzdného účinku, indikátor nízkej teploty brzd, teploty pneumatík, informácie o spotrebe paliva, stav batérie a delta čas. Zaujímavé je, že u McLarenu tam úplne chýba aktuálna rýchlosť. Priamo nad displejom sa nachádzajú LED diódy indikujúce otáčky motora. Tie po stranách zase poskytujú informácie od riaditeľstva pretekov, ako sú napríklad žlté vlajky alebo safety car. Tlačidiel je na volante viac ako 20. V prípade Mercedesu je to 25 plus pádla naradenie a spojka. Áno, spojka je ručná, lebo Formula 1 má iba 2 pedále. Brzdu a plyn, respektíve akcelerátor. Poďme sa pozrieť na jednotlivé gombíky a ich funkcie. Začneme tými jednoduchšími a postupne pritvrdíme. DRS. Toto tlačidlo aktivuje mechanizmus zadného krídla na zníženie odporu. Piloti dostávajú do sluchadiel pipnutie vždy, keď sú v DRS zóne a môžu ho použiť. OT, čiže overtake, slúži na okamžité nasadenie maximálneho výkonu motora. Talk zapína vysielačku smerom k tímu. Jeho opätovné stlačenie vysielačku vypne. Linka je však obojsmerná a inžinier môže na pilota rozprávať stále. Až kým naňho ten nenakríči, že sa nevie sústrediť a má sklapnúť. PL je skrátka pre pit limiter, čiže obmedzovač rýchlosti v pit lane.
Buď na 80 alebo 60 km za hodinu v závislosti od konkrétnej trate. S tým priamo súvisí aj gombík PC. Nie je to počítač, ale Pit Confirm. Pilot ním potvrdzuje, že príde na výmenu pneumatík. Tlačidlo N je neutrál. Uvádza prevodovku do neutrálu a pri dlhšom podržaní zaradí, možno, ak budú hviezdy správne zoradené, spiatočku. Neutrál sa však počas pretekov používa iba výnimočne. Dokonca nie je potrebný ani pri pitstope. Ďalej tu máme tlačidlá na nastavovanie jazdných vlastností. Jazdci môžu ladiť správanie diferenciálu, rozloženie brzdného účinku alebo brzdenie motorom. Tieto hodnoty menia niekedy dokonca aj od zákruty k zákrute. Umožňuje to získavať stotiny k dobru a zároveň bojovať s nedotáčavosťou monopostu alebo blokovaním kolies pri brzdení. Treba však nájsť správny balans medzi koncentráciou na jazdu a hraním sa s gombíkami. Stačí totiž malá chybička a zo zisku pár tisícin sa môže stať strata niekoľkých sekúnd. Pod displejom sú viaceré multifunkčné ovládače. Ak sa spýtate jazdcov, ktoré tlačidlo je najdôležitejšie pre výkon, odpoveď bude strat. Slúži na zmenu mapovania motora, čiže v podstate výkonnosti. Ovplyvňuje tiež využívanie batérie počas jedného kola. V kvalifikácii sa používa najagresívnejšie nastavenie a počas tréningov naopak najšetrnejšie. Menu slúži na nastavovanie rôznych senzorov a parametrov auta. S tým súvisia aj tlačidlá +1, +10 a OK, alebo takýto červený krížik, pomocou ktorých sa zadávajú jednotlivé hodnoty. Možno sa pýtate, prečo to musí robiť pilot a nespravia to na diaľku inžinieri z garáže. Ono by to aj bolo technologicky možné, ale pravidlá to neumožňujú. Úplne vpravo sa nachádza HPP a ním sa nastavujú parametre motora. Na každom z týchto otočných ovládačov je 16 rôznych pozícií, čo dokopy dáva tisíce rôznych možností. Otočme stranu, teda volant, a pozrime sa, čo tu nájdeme. Pádla na radenie prevodových stupňov. Z pohľadu jazdca vpravo smerom nahor a vľavo smerom nadol. Pod nimi sa nachádza spojka, ale pozor, nie je hociaká. Pilot môže pred štartom aktivovať program na presné nastavenie bodu jej záberu. Po anglicky sa tomu hovorí bite point a umožňuje to lepší štart. Okrem toho tu máme ešte aj dve skratkové tlačidlá shortcuts. Na tie si vie pilot priradiť čokoľvek, kľudne aj niekoľko funkcií naraz. Používajú sa napríklad, ak sa na trati nachádza špecifická zákruta, ktorá si na ideálny prejazd vyžaduje zmenu viacerých parametrov naraz. Napríklad presunutie brzdného balansu a zároveň zmenu úrovne brzdenia motorom. Pilot to môže všetko spraviť pomocou tohto priraditeľného tlačidla a keď ho za zakrutou stlačí znova, všetko sa vráti do pôvodného stavu. Na zadnej strane sa nachádza ešte aj rýchlo upínací mechanizmus, ktorým sa volant pripája k stĺpiku riadenia. Volant je odpojiteľný, aby sa uľahčilo nastupovanie a vystupovanie. Každý tím má na volante viac menej rovnaké možnosti. Rozdiel je však v prístupe k ním. Buď cez konkrétny gombík, alebo cez otočný ovládač menu. Tie základné ako DRS, talk alebo pit limiter majú určite všetci podobne, ale existujú aj odlišnosti. Ferrari má napríklad špeciálne tlačidlo Oil, ktorým vie pilot do systému okamžite pridať určité množstvo oleja. Mercedes má túto možnosť prístupnú iba cez menu. Rozdiely vyplývajú z vlastnosti jednotlivých pohonných jednotiek, ako aj samotných monopostov. Piloti však musia mať všetko dokonale zautomatizované a vo svalovej pamäti. Inak im hrozí takýto trapas, ak nie je niečo horšie. Jedno kolo napríklad v austrálskom Melbourne znamená 50 krát zmeniť prevodový stupeň, 16 krát zatočiť a 7 až 8 krát prepnúť otočné ovládače. Okrem toho musí pilot sledovať informácie na displeji a komunikovať s inžiniermi. Keď si uvedomíme, že toto všetko sa udeje za menej ako 80 sekúnd, v rýchlostiach cez 300 km za hodinu a pri obrovských vibráciách, dôjdeme k záveru, že volant, ktorý pilot spolu s inžiniermi vyvíjal, musí byť jeho dokonalou súčasťou. Musí s ním splínuť. No a keď ho nemá, je poriadne rozhnevaný. Steering wheel. Claps on steering wheel here. Give me steering wheel. Hey! Hey! Steering wheel. Somebody tell him to give it to me. Come on! Move!